Pre priaznivcov ekologickej dopravy 21. storočia máme dobré správy. V Žiline totiž pribudli cyklotrasy. Vyznačený pruh pri Žilinskej univerzite dáva možnosť napojenia na existujúce prepojenie medzi Solinkami a Bórikom s Vlčincami. Mestu s cyklotrasou pomohlo občianske združenie Mulica. V podstate my sme sa snažili riešiť aj v spolupráci s mestom nejaké také nízko nákladné opatrenia, ktoré by nejako nezasiahli rozpočet. Takže v podstate mesto bolo otvorené riešiť alebo urobiť v rámci nejakého dopravného značenia alebo zmeny organizácie dopravy niektoré nové opatrenia, takže toto je jedným z nich. V podstate sú to také veci, že skutočne nestoja veľa a nie je to zase napríklad také nákladné, ako mesto rieši v prípade, ja neviem, budovania nových segregovaných cyklotras, kde treba vykupovať napríklad pozemky. Podobnému riešeniu došlo aj na ulici Svätého Cyrila a Metoda. Tam je cyklotrasa vyústením napojenia na vodné dielo. Na tomto úseku sa úpravy dočkali aj parkujúci obyvatelia. V podstate tamto bolo, by som povedal, už niekoľko rokov, možno aj 10, kde sme sa snažili umiestniť cyklistov do tohto priestoru, pretože ten ľavý pruh vždy z pohľadu jazdy bol nevyužitý. To znamená, auta tam dlhodobo parkovali, čo len odráža ten stav, že na tých sídliskách je skutočne problém s parkovaním. Na druhej strane to parkovanie bolo také veľmi živelné, to znamená, parkovalo sa tam, kde sa nemá, v križovatkách, hej, vodiči MHD, ja neviem, boli blokovaní, takže snažili sme sa tomu priniesť systém, to znamená, ak chcú ľudia parkovať, tak na vyznačených miestach, nemali by napríklad parkovať na moste a tak ďalej, hej, čo mnoho vodičov ani nevie. No a ten priestor sme teda rozdelili tak, aby sa tam zmestilo aj parkovanie, aj auta, aj cyklisti. Cyklotrasa však končí pre celú Lôskou. Do budúcna sa plánuje jej prepojenie s vodným dielom. Toto je tá vec, o ktorej som hovoril, že napríklad mesto pracuje už dlhodobo na niektorých cyklotrasách, ale v podstate je plán napojenia z centra Hlinkového námestia až na vodné dielo, ale sú tam práve problémy s majetkom, s zeleňou a tak ďalej. Takže toto je nutné riešiť a práve táto cyklotrasa je ako keby ten prvý z úsekov, ktorý sa podarilo vyriešiť. Na samotnom vodnom diele zas nastal problém s napojením sa na cyklotrasu do Tepličky nad Váhom. Tam napojenie doslova odstrihol zhotoviteľ z vodidiel pri hlavnej ceste, ktorý vjazd na cyklotrasu zablokoval. Aj tento problém je už minulosťou. Nie je to len naša zásluha, je to zásluha mesta aj vyššieho územného celku. V podstate o tej komunikácii s tým správcom ciest, ktorý to tam niečo vlastne najskôr vybudoval a potom hľadiska logiky, že ako tí cyklisti skutočne tam jazde, že je to nebezpečné, tak sa to podarilo po niekoľkých rokoch odstrániť. Žilina sa môže píšiť prvým poéziomatom na Slovensku. Ten má tvar lodného výduchu a turisti ho poznajú najmä z Čiech, kde sa teší veľkej obľube. Autorom tohto diela je Ondřej Kubza, ktorý sa snaží priniesť úryvky významných spisovateľov širokej verejnosti. Nám sa tá myšlienka veľmi páčila. Pán Ondřej Kubza je autorom aj polučného klavíra, ktorý napríklad funguje alebo fungoval pri Artfore na Marianskom námestí. No a my sme sa rozhodli ako kultúrne mesto priniesť poéziu do úplne netradičného miesta, kde by to ľudia vôbec nečakali. Stačí 8-krát zatočiť klukov a vybrať si v tej ponuke nejaký úryvok básne, piesne, prozaického textu. A ono to vyzerá tak, ako keby niekde dole sedel básnik a autor a hovoril a cez tú trúbu vlastne návštevníkom tohto miesta sprostredkoval svoje verše. A cieľom je naozaj približiť poéziu na mieste, kde to nikto by nečakal a možno práve v takomto prostredí sa zamyslieť, zastaviť sa a vnímať to miesto úplne inak, ako sme zvyknutí. Poéziomat je aktuálne inštalovaný v parku Ľudovíta Štúra v Žiline, no v budúcnosti by mal zavítať aj do ďalších mestských častí. Výhodou toho projektu je, že je premiestniteľný, že môžeme v závislosti od ročnej doby, obdobia, od miesta, od niečo, nejakej možno významnej udalosti aj meniť tú ponuku toho umenia, tých veršov, tých textov, ktoré v tom v podstate jackboxe sú. Ja sa z toho teším, je to znova niečo nové pre Žilinu. Verím, že sa nájde svojich priaznivcov. Mesto Žilina otvorilo novozrekonštruovaný športový areál, ktorý sa nachádza pri základnej škole na ulici Gaštanová. Na tomto športovisku pribudla nielen atletická dráha s doskočiskom, ale aj multifunkčné ihrisko. Som veľmi rád, že môžem žilinskú verejnosť informovať o tom, že v tomto roku už otvárame druhý športový atletický areál v priestoroch základnej školy, tu na Solinkách. Investícia bola vo výške 280 000 eur, z toho polovicu sa nám podarilo
získať z fondu, zo štátneho fondu pre rozvoj športu. No a pevne verím, že v budúcom roku plánované ďalšie investície, a to je rekonštrukcia areálu na základnej škole na Jarnej ulici a takisto aj v základnej škole Brodne sa nám podarí vyfinancovať z mestského rozpočtu a takýmto spôsobom posunieme tie podmienky pre športovanie detí, mládež, dospelých v Žiline ďalej dopredu. Držme si palce. Mesto Žilina plánuje postupne zrekonštruovať všetky športoviská, ktoré sú pri základných školách. Jeho cieľom je pripraviť každoročne aspoň jednu projektovú dokumentáciu na túto realizáciu. Hlavným dôvodom je fakt, že viaceré ihriská, kde môžu deti športovať, sú už zastaralé. Dlhodobo vnímame potrebu pomôcť školám, čo sa týka športovísk a športových areálov, pretože je to dlho zanedbávané a pri rekonštrukcii takýchto areálov môžeme pomôcť aj žiakom na školách, či už podporiť rozvoj telesnej výchovy, rozvoj športových kružkov, taktiež môžu to využívať na tréningy aj športové kluby a taktiež, čo veľmi dôležité, aj široká verejnosť. Žilinský kraj už niekoľko dní po sebe hlási najviac pozitívnych pacientov na ochorenie COVID-19. Antigénové a PCR testy denne odhalia viac ako 1100 pozitívnych ľudí. Viaceré nemocnice preto odložili plánované operácie a na teraz sa zdá, že situácia sa tak skoro nezlepší. Smutné je, že nemocnice nie len to, že teda kolabujú systémy v zmysle toho personálneho preťaženia pacientami, ale samozrejme aj tým, že sa nerobí to, čo by sa malo, nerobí sa operatíva, ktorá by sa mala robiť. To znamená, že ide všetko do útlmu, tie tzv. Tie elektívne alebo plánované operácie, ale súčasne aj tie operácie, ktoré sú onkologické a častokrát sa dostávajú neskôr na miesto tí, ktorí by tam mali byť. V rámci Žilinského kraja je momentálne až 458 pacientov, ktorí potrebujú kyslíkovú podporu a 54 pacientov je na umelej plúcnej ventilácii, čo považujú odborníci za alarmujúce čísla. Aj preto vyzývajú na možnosť nechať sa čo najskôr zaočkovať. Očkovanie je problém v celom Žilinskom kraji, lebo keď to tak globálne vezmem, tak sa nikde nemôžeme chváliť, že super, máme dobré čísla, lebo evidentne to neukazuje. Aj Žilina, ktorá si myslela, bola prvá Žilika, tak neukazuje ten stav, že tá situácia je o mnoho lepšia. Takže momentálne síce sme, percento je 48 celkovo v Žilinskom kraji, podskočili sme pekne, podskočili aj jednotlivé okresy. Jasné, že 65% má napríklad zaočkovanosti Žilina, ale stále to nie je to, čo by sme potrebovali tak, aby nás to ochránilo pred tým, aby pacienti nechodili do nemocnic. Žilinská župa má k dispozícii nielen mobilnú vakcinačnú jednotku, ale aj 11 veľkokapacitných vakcinačných centier, ktoré sú rozmiestnené v rámci celého Žilinského kraja. Vakcinačná stratégia je nastavená od začiatku tak, aby bola ľuďom dostupná a aby sme zabezpečili čo najväčší počet záujemcov o očkovanie, nie len tých prvou, druhou alebo tretiu očkovancov. To znamená, že z 15 sme zredukovali síce na 11 vakcinačných centier, ale týždenná kapacita je 13 543 dávok. Každopádne sme zaočkovali ku dnešnému dňu prvou dávkou 305 238 ľudí. Každý deň zhruba v tých prvej dávke je to okolo 400 ľudí príbytok. A druhá dávka je to 282 413, tam pribudlo nejakých 114 ľudí. A tretej dávke je to 44 094, to znamená, tam priskočilo tiež o 1900, zhruba okolo 2000 ľudí pribudlo. Takže vidíme záujem aj o tretiu dávku, ale vidíme záujem aj o prvú dávku. Vo fakultnej nemocnici s poliklinikou v Žiline je aktuálne hospitalizovaných 112 pacientov s ochorením COVID-19, pričom plúcne ventilácie, ktoré sú na COVID-oddelení k dispozícii, sú vyťažené na 100%. V nemocnici ale prebieha aj očkovanie, o ktoré je čoraz väčší záujem. Rastie záujem o očkovanie, prioritne sú to tretie dávky, ale pomalinky stúpa aj počet prvoočkovancov, to znamená, že aj ten záujem o prvú dávku vakcíny proti ochoreniu COVID-19. Očkujeme vakcínou Comirnaty od spoločnosti Pfizer-BioNTech, očkujeme registrovaných aj neregistrovaných záujemcov, to znamená, že sa buď registruje cez web stránku www.koronagov.sk alebo príde bez registrácie, vypíše si potrebné dokumenty, ktoré nájde aj na našej web stránke. Záujemcovia si ich môžu vypísať aj vopred v pohodlí domova a následne urýchlia proces registrácie u nás. Rok sa s rokom stretol a Žilinčania musia opäť odložiť tradičné vianočné zapolenie na vodnom diele. To sa rovnako ako minulý rok presúva kvôli pandemickej situácii do individuálnej podoby. Trasy sú viac menej tie isté, ktoré sú, aj keď sa bieh fyzicky organizuje, či kilometer, 8 kilometer, polmaratón, maratón. Máme kategórie muži, ženy, deti do 15 rokov.
Beh prebieha od Mikuláša po Luciu, čiže od 6. decembra do 13. decembra. V tomto termíne môžu bežci odbehnúť svoj beh a nahrať ho prostredníctvom súradníc, hodiniek alebo z aplikácií stránky, na ktorú sa registrujú, čiže Preteka.sk. Štartovné je rovnako ako každý rok bezplatné. Na každého, kto splní podmienky, čaká pamätná medaila z 20. ročníku behu a ešte malý darček, ktorý zatiaľ nechceme prezrádzať. Pripravili sme pre každého bežca medailu, ktorý odbehne v priestoroch vodného diela svoj beh, čiže v tradičných trasách, ale bežec môže svoj beh odbehnúť kdekoľvek na svete, ale snažíme sa vyhodnotiť alebo odmeniť tých bežcov, ktorí pôjdu na to vodné dielo na tradičnú trasu vianočného behu. Vianočný beh teda už prebieha. Absolvovať ho môžete do nedele. Šláger kola najvyššej slovenskej futbalovej súťaže rozhodol jediný gól. Ten strelil v 90. minúte po odrazenej lopte od brvna Martin Bukata. Šošonom ostali oči preplač. Tak mali sme určite aj my nejaký zámer prvý polčas. Myslím si, že aj tak, keď sme zmenili rozostavenie, sme nehrali zle. Potom sme urobili obyčajnú zmenu, ako sme sa vrátili do toho, čo nám vždy išlo. Myslím si, že sme boli stále aktívni, hrali sme dokonca, ale bohužiaľ nevyšlo to. Tady sa nevyhralo 10 rokov a my sme to konečne dokázali. Výsledek proste zaslúžený 1-0. Trnavčania boli prekvapení zo žilinského netypického rozostavenia 3-4-3, ale herne dominovali. Paradoxne gól strelili až v druhom polčase, kedy Žilinčania prešli na typické rozostavenie so 4 obrancami a diktovali tempo hry. Pripravovali sme sa na niečo úplne iného, co oni akože klasicky hrajú 4-3-3, tam to vymenili na 3-4-3. Prvních 25 minút myslím, že soupeř se dostal dobře do hry, měl tam nějaké šance, ale potom si myslím, přebrali tu hru my do poločasu, měli jsme tam jakože výborné šance, myslím, že Kelvin tam byl, Jusuf tam byl a kdyby jsme je využili, tak ten druhý poločas možná vypadá úplně jinak. Gólu predchádzal diskutabilný faul, ktorý odpískal rozhodca Filip Glova. Žilinčanov ešte situácia dlho hnevala. K futbalu patria emócie, z mojej strany neviem, pozriem si to na videu, z mojej strany si myslím, že to faul nebol, na to sú tu iní. Šošoni bojujú s marotkou spôsobenou covidom. Žilinčanom chýbalo hneď niekoľko hráčov základnej zostavy. Chceli sme presne, ako to bolo spomínané, aj za chalanov zabojovať, ale myslím si, že sa nám to darilo, že sme sa nezlakli a hrali sme otvorený futbal aj s takým tímom, ako je Trnava.